Islám. Jedno z najrýchlejšie rastúcich náboženstiev sveta. 1 miliarda ľudí označovaných za moslimov. 20% svetovej populácie, no až 98% populácie krajiny, ktorá bola kedysi jedným z najdôležitejších kresťanských území sveta. Ako sa z krajiny kresťanských chrámov stala krajina mešít? Pozývame vás na našom putovaní krajinou 7 cirkví do Laodicei na Day of Discovery. Toto je biblická krajina, dnes krajina mešít. Ale kedysi sa krajina 7 cirkví stala známou vďaka knihe Zjavenia. Dnešná Turecká republika, ktorá sa rozprestiera na 2 kontinentoch, európskom a ázijskom. Rozsiahly poloostrov rozlohou podobný americkému štátu Texas hraničí so 7 krajinami a ďalšie tisícky kilometrov jeho hraníc tvorí nádherné pobrežie. To som ja, kamarát, si v poriadku? Och, Jimmy! Videl som, ako sa nakláňaš cez palubu, tak som si myslel, že ti prinesiem čaj. Urobí ti dobre. To je pre mňa, vďaka. No počkaj. Vôbec sa mi nezdá, že ti je zle. Zle? Veď voda je pokojná, veď je nádherne. Tak prečo si sa tak vykláňal? Vedel som, že si starostlivý a len som chcel čaj. Dostal si ma, naozaj si ma dostal. Vďaka, Jimmy. Tak dnes ste nás tu zastihli na čele menšej, asi 30 metrov dlhej lode. Práve sme opustili prístavné mesto Kušadasi, ktoré leží na pobreží Turecka. Plavíme sa na otvorené vody Egejského mora a čaká nás asi 80-kilometrová plavba k ostrovu Patmos. Turecké pobrežie má asi 8000 kilometrov. Je to poloostrov, ktorý z 3 svetových strán obmýva more. Na severe je to Čierne more, na západe je to Egejské more a práve tu sa dnes nachádzame. No a na juhu je to Stredozemné more. V Turecku žije viac než 60 miliónov ľudí. V minulosti to bolo centrum Byzantskej ríše, ktorá si podmanila toto územie na viac než 1000 rokov. Neskôr v 15. storočí sa toto územie stalo centrom Osmanskej ríše. Osmanskí Turci prišli zo Strednej Ázie. Boli to moslimovia, čo vysvetľuje, prečo sa po ich príchode toto územie zmenilo na moslimskú zem. Výsledkom je, že z dnešných 60 miliónov obyvateľov Turecka tvoria 98 až 99% moslimovia. Avšak toto územie nebolo vždy moslimským územím. V 1. storočí sa po týchto vodách Egejského mora plavil apoštol Pavel na svojich misijných cestách. V 20. kapitole knihy Skutkov čítame, že Pavel na ceste do Jeruzalema prišiel aj sem, na ostrov Samos, ktorý leží len kúsok od pobrežia dnešného Turecka. Strávil noc na pevnine a v nasledujúce ráno zvolal starších zboru v Efeze. Po Kristovom vzkriesení išli jeho učeníci do týchto krajov zvestovať politeistickým pohanským národom príchod dlho očakávaného židovského Mesiáša. Zvestovali Krista ako jediného pravého Boha a zakladali zbory ľudí, ktorí v neho uverili. Medzi tisíckami cirkví založili aj 7 cirkví, o ktorých čítame v knihe Zjavenia. Na konci 1. storočia boli tieto cirkvi dôkazom o prítomnosti kresťanstva na tomto území. No už vtedy boli cirkvi v nebezpečenstve, že stratia svoje postavenie kvôli pretrvávajúcim problémom. Efes opustili prvú lásku. Smyrna žili v strachu z prenasledovania. Pergamon zaplietli sa do sexuálneho škandálu. Tiatíra tolerovali falošné učenie. Sardy spoliehali sa na skutky z minulosti. Filadelfia boli príliš opatrní z dôvodu obmedzených zdrojov. Laodicea zakúšali nebezpečenstvo materializmu. Takže v tejto krajine kedysi sídlila prospievajúca kresťanská cirkev. No dnes tu v Tureckej republike cirkev prakticky neexistuje. Čo sa stalo?
čo sa stalo so všetkými kresťanmi. No, urobili by sme veľkú chybu, ak by sme nezobrali do úvahy odpoveď danú starému mužovi menom Ján, ktorý bol koncom 1. storočia väzňom na tomto ostrove. Apoštol Ján bol uväznený, lebo odmietol prestať hlásať Krista. Keď Ján v jeden deň rozímal, prehovoril k nemu duch vzkrieseného Krista tu na tomto ostrove a rozprával mu o cirkvi, o zboroch na pevnine, ktoré potrebovali počuť, čo sa s nimi deje, pretože to, čo sa dialo v týchto zboroch, sa dnes deje vo všetkých cirkvách. Začínali strácať zrak, strácať výhľad na najdôležitejší dôvod svojej existencie. Píšuc do týchto problémových zborov, apoštol Ján vysvetľuje: Ja, Ján, váš brat i spoluúčastník v súžení i v kráľovstve i v trpezlivosti Ježiša Krista, bol som na ostrove, ktorý sa volá Patmos, pre slovo Božie a pre svedectvo Ježiša Krista. Bol som v duchu v deň Pánov a počul som za sebou veľký hlas, ako hlas trúby, ktorý hovoril: Ja som Alfa i Omega, prvý aj posledný. A čo vidíš, píš do knihy a pošli 7 cirkevným zborom, ktoré sú v Ázii. Do Efezu, do Smyrny, Pergamu, Tiatír, Sárd, do Filadelfie a do Laodicei. Plán našej cesty nás dnes zavedie do posledného zo 7 zborov. Cestou sa zastavíme v Hierapolise, v bohatej komunite vzdialenej pár kilometrov od Laodicei. Nový zákon spája tieto dve mestá na základe kresťanov, ktorí tu žili, a na základe horúcich minerálnych prameňov, ktoré boli v 1. storočí akvaduktom vedené z Hierapolisu do Laodicei. V oboch komunitách žili kresťania, ktorí si potrebovali prečítať 7 listov z Patmosu. Každý list obsahoval slová: Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkevným zborom. Priatelia, Rímania, krajania, venujte mi pozornosť. Hej, Dihan, aké to bolo? Znelo to dobre? Mart. Hej, Mart. Mám to. Ty hráš sochu. Sochy nerozprávajú a nepočujú. Len tak stoja. Je to tak? Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkevným zborom. Divadlo a svetoznáme horúce minerálne pramene. Dve zaujímavosti v Hierapolise. Nenachádzali sa síce na území jedného zo 7 zborov, no len toto údolie ich oddelovalo od Laodicei. Toto bolo miesto, kam prichádzali bohatí občania k liečivým prameňom vyvierajúcim zo zeme. Staroveké akvadukty, v ktorých kedysi tiekla horúca minerálna voda z Hierapolisu, sa tiahli údolím k dnes opustenej Laodicei. Návštevníci tu dnes nájdu ruiny Laodicei, ktorá bola miestom najodláhlejšieho a najpokojnejšieho zo 7 zborov. Tu, na rozsiahlých poliach porastených bodliakmi, ležia pozostatky rímskej kultúry, hier a obchodu. Zem je pokrytá úlomkami mramoru, stĺpmi, pozostatkami divadla, štadiónu, jazdiarne, telocvične a chrámu z 5. storočia. V polovici 3. storočia pred Kristom prišiel na toto miesto Antiochus II a založil toto mesto. Buď ho premenoval, alebo pomenoval na počesť svojej manželky Laodicei. Bola to dôležitá obchodná križovatka medzi severom a juhom. Prúdil tu tovar zo Sárd k stredomorskému pobrežiu Pergy. Taktiež z východu na západ od rieky Eufrat do celej oblasti po pobrežie Egejského mora do prístavného mesta Efes. Pre svoju strategickú pozíciu sa Laodicea stala hlavným strediskom bankovníctva. Výrobcovia čiernej vlny ešte viac zvýšili bohatstvo celej oblasti. Bolo tu liečebné centrum, ktoré lákalo ľudí. Prichádzali sem kvôli zmesi vyrábanej z byliny psice tuhej na liečenie uší.
Ďalej sa tu vyskytoval špeciálny kameň, z ktorého vyrábali prášok na výrobu hojivej masti na liečbu očí. Hej, Jimmy, pozri, čo som tu našiel. Čo je to? Tak tomu neuveríš. To musí byť skutočne cenné. Tomu neuveríš, to bude... Dávaj pozor, len to prosím ťa vezmi. Nie, Mart, Jimmy, vieš si predstaviť, aké to muselo byť cenné? To vážne netuším. Počkaj chvíľu. Už rozumiem. Vyzerá to ako list. Uhádol si. Jasné. Odkaz do Laodicei. Z listov od pána cirkvi zjavených Jánovi na ostrove Patmos bol jeden odkaz špecificky adresovaný kresťanom tu v Laodicei. Keď sa tu dnes poobzeráte, zrejme by vám to ani nenapadlo. Okrem zrúcaných múrov a ruín chrámu z 5. storočia je táto krajina prázdna. Ale list, tento odkaz od pána do zboru, ktorý sem doručil posol z Patmosu, obsahuje veľmi dôležitú správu nielen pre kresťanov žijúcich na tomto mieste v 1. storočí, ale rovnako aj dnes pre nás. Anielovi laodicejského zboru napíš: Toto hovorí Amen, ten verný a pravdivý svedok, počiatok stvorenia Božieho. Znám tvoje skutky, že nie si studený ani horúci. Bárs by si bol studený alebo horúci. Takto, že si vlažný, ani studený, ani horúci. Vyplujem ťa zo svojich úst. Lebo hovoríš, som bohatý, zbohatol som a nepotrebujem nikoho. A vieš, že si biedný i mizerný na polutovanie, i chudobný, i slepý, i nahý. Predstavme si, že list do Laodicei dorazil práve teraz. Otvoríme ho a zistíme, že je napísaný kresťanom žijúcim tu. Ako ho začneme čítať, zistíme, že je písaný rovnakým štýlom ako predošlých 6 listov. Najskôr Boh opisuje seba samého, autora, odosielateľa. A potom pokračuje ďalej. Začne popisovať niektoré naše problémy, niektoré naše silné stránky. A potom zistíme, že je to starostlivo napísaný predpis na zmenu. No a na konci je niekoľko povzbudivých slov, ak poslúchneme ponúknutú radu z listu pre týchto ľudí. A tak, ako v odkazoch pre ostatné zbory, okolnosti a prostredie, v ktorom títo ľudia žili, nám pomáhajú nahliadnúť do životov členov zboru. V roku 17 postihlo túto oblasť silné zemetrasenie, ktoré zničilo celé mesto. Ľudia museli prijať pomoc od rímskej vlády, aby boli schopní mesto znova vystavať. A v rámci tzv. Pax Romana, teda rímskeho mieru, sa Laodicea rozvinula na centrum bankovníctva a obchodu pre celú oblasť. Ľudia tu skutočne zbohatli. V roku 60 po Kristovi postihlo mesto ďalšie zemetrasenie, ktoré ho celé zrovnalo so zemou. No obyvatelia si tentokrát povedali: sme bohatí, nadobudli sme majetky, nepotrebujeme už nič. Zrejme je to majetok a sebestačnosť, na čo pán cirkvi naráža, keď hovorí: lebo hovoríš, som bohatý, zbohatol som a nepotrebujem nikoho. Dokonca ani nepotrebovali pomoc federácie, keď čelili tomu ničivému zemetraseniu. Tentokrát si Laodičania vybudovali svoje mesto bez pomoci Ríma. Ale napriek svojmu bohatstvu mali Laodičania problém. Mali problém s vodou, pretože tu v Laodicei nemali vhodné zásoby vody. Tie sa nachádzajú na druhej strane údolia v Hierapolise, kde vyvierajú zo zeme známe horúce pramene a kde je úpätie hôr, ktorých vrcholce sú pokryté snehom. Z Hierapolisu teda dostávali horúcu vodu, ktorá sa používala na kúpanie a zavlažovanie. A ako pitnú vodu využívali vodu z topiaceho sa snehu z týchto hôr. Z Hierapolisu tiekla voda horúca, no kým prišla do Laodicei, bola vlažná. Studená voda z topiaceho sa snehu vytekala z kopcov, no kým prišla sem do Laodicei, tak už opäť bola vlažná. Keď si uvedomíme tieto fakty o vlažnej vode v Laodicei, Kristove slová museli mať ohromný význam, keď povedal: znám tvoje skutky, že nie si studený ani horúci. Bárs by si bol studený alebo horúci. Takto, že si vlažný, ani studený, ani horúci. Vyplujem ťa zo svojich úst. Lebo hovoríš, som bohatý, zbohatol som a nepotrebujem nikoho.
a vieš, že si biedný, i mizerný na polutovanie, i chudobný, i slepý, i nahý. Teraz vidíte za údolím biele zásoby vody v Hierapolise. Počujete hlas moslimského duchovného? Pozrite, presne tam stojí mešita a modlitebná väža. Spomenul som si na niečo vtipné. Keď hovoríš o vode, pripomína ti to niečo? Čo ti to pripomína? To je naša cesta späť na pevninu. 2-metrové vlny. Loď sa poriadne hojdala. Keď sme išli na Patmos, voda bola pokojná, videli ste to, bola to krása. Ale po obede sa spustil vietor a cesta späť bola drsná. Chudák náš kameraman, pamätáš sa? Takmer to nezvládol. Jeden chorý a ostatný tiež nič moc. A ja som mal dosť. V jednej chvíli si vyzeral zle. Vzal som si tabletku. Rozmýšľal som, či by som to nemohol zvládnuť aj bez tabletky, ale nakoniec som si predsa jednu vzal a bolo mi lepšie. Vieš, je jasné, že vieme o niektorých veciach, z ktorých je ľuďom zle. Ale na tejto časti písma je pozorúhodné, že nám zjavuje, z čoho je zle Bohu. Boh hovorí ľuďom, ktorí tu žili, že nie si studený ani horúci. Bárs by si bol studený alebo horúci. Takto, že si vlažný, ani studený, ani horúci a slovo tu použité je naozaj silné. Vyplujem ťa zo svojich úst, vyvraciam ťa. Otázka znie, prečo by Boh vo svojom slove hovoril o svojom ľude tak ostro? Ale ak počúvate pozorne, tak za nami môžete počuť dôvod, prečo sa to Boha tak dotýka. Pretože nie každý v tomto svete pozná jeho syna. Nie každý na tomto svete rozumie, že Boží syn zomrel namiesto nás, aby zaplatil cenu za naše hriechy, aby nám umožnil dostať sa z tohto sveta živým, aby sme mohli patriť do Božej rodiny a mohli s ním žiť na veky. Ľudia žijúci na tomto mieste mali svoje telocvične, jazdiarne, štadióny, divadlo, svoj kostol. Ja si myslím, že do veľkej miery sme im podobní. Štadión, divadlá, dramatické predstavenia a hry sa im stali omnoho zaujímavejšími ako celá záležitosť služby a misie v zbore. A tak 50 či 60 rokov potom, ako Kristus vystúpil na nebo a išiel k Otcovi, sa v tomto dramatickom zjavení vracia k svojmu služobníkovi Jánovi a pripomína svojim ľuďom, pripomína mužom a ženám v 7 cirkvách, na čo zabudli. Mali byť svietnikmi, mali byť svetlom v tme. Mali vidieť svet ako pole. Uvedomiť si, že tam čaká žatva. No nie žatva pšenice, tak ako to vidíme tu v Laodiseji, ale žatva duší žien a mužov, ktorí naliehavo potrebovali poznať Božieho syna, Spasiteľa a Pána. Ľudia boli nadšení zo svojich hier a istotne aj zo svojich dramatických predstavení. Ale čo Ježiš Kristus, ich Pán? Samozrejme som presvedčený o tom, že toto sa stalo počas dlhého obdobia. Nestalo sa to cez noc, ale toto je príbeh 7 cirkví. Je to o opotrebovaní časom, o tých veciach, s ktorými sa stretávajú muži a ženy, ako roky plynú a ako začíname zabúdať na zázrak nášho spasenia, odpustenia hriechov a zabúdame, že sme boli prijatí do Božej rodiny. Toto nie je len o Laodičanoch, toto je na nešťastie aj o nás. Pretože sa dá predpovedať, že budeme všetci nasledovať ten istý vzor. Po chvíľočke zabudneme na žatvu. Zabudneme na mužov a ženy, ktorí zúfalo potrebujú vedieť to, čo vieme my. A tak Pán cirkvi upozorňuje svoj ľud, aby si uvedomili, že môžu byť bohatí vo svojom diele iba vtedy, keď objavia hodnotu schopnosti vidieť potreby druhých a robiť čokoľvek pre ich záchranu. A v tomto liste pokračuje, aby im ukázal, čo potrebujú. Zlato prečistené v ohni symbolizuje dielo, ktoré prejde ohňom Kristovho súdu. Biele rúcho predstavuje spravodlivé a láskavé skutky Božieho ľudu. Kolírium, očná masť, pomôže vidieť potreby druhých. Na toto Pán upozorňoval, keď hovoril kresťanom v Laodiseji. Lebo hovoríš, som bohatý, zbohatol som, nepotrebujem nikoho a nevieš, že si biedný i mizerný na polutovanie, i chudobný, i slepý, i nahý.
Radím ti, aby si kúpil odo mňa zlata prečisteného v ohni, aby si zbohatol a biele rúcho, aby si sa odial, aby sa neukázala hanba tvojej nahoty a kolírium pomazať tvoje oči, aby si videl. Ja všetkých, ktorých milujem, karhám a otcovsky trestcem. Rozhorli sa teda a rob pokánie. Tak toto, čo vidíte, je železničná trať mesta Istanbul. Istanbul v Turecku. Jedno z najexotickejších miest, ktoré som kedy videl. V kupé si môžete byť istí, že vás nechytí morská choroba. Možno sa vám zdá zvláštne, že som Istanbul nazval jedným z najexotickejších miest, ktoré som kedy videl. Tak sa pozrite hore. To je palác Topkapi. Palác sultánov. Predstavuje symbol nádhery a veľkého bohatstva. Obdobie vlády dynastie Osmanovcov za Osmanskej ríše, kedy si sultáni dopriali každé potešenie, každý pôžitok, o akom by človek mohol snívať. Ale ja som tu teraz na týchto koleniciach a za mnou, ako obyčajne, na opačnej strane trate vidíte chudobu. Tipujem, že každé mesto vo svete, v ktorom sa nachádza železnica, má svoju dobrú časť mesta a svoju druhú časť s chatrčami, v ktorej žije chudoba. Ale to, o čom sme dnes uvažovali na základe odkazu do Laodicei, je to, že existuje skupina ľudí, ktorí nevedia, na ktorej strane trate žijú. A tak muži a ženy z Laodicei, ktorí boli kresťanmi a členmi cirkvi, si mysleli, že žijú na správnej strane mesta. Ale potom k týmto ľuďom prehovoril Pán a povedal im, že zatiaľ, čo si oni myslia, že žijú v palácoch, v jeho očiach boli chudobou. Povedal, nevieš, že si biedný i mizerný na polutovanie, i chudobný, i slepý, i nahý? A tak Pán tu apeluje na svoj ľud. A na tomto mieste zároveň nachádzame jedno z najkrajších zaslúbení z celej Biblie. Slová, ktoré nám hovoria, ako sa dostať z jednej strany trate na druhú. Pán hovorí, hľa, stojím pri dverách a klopem. To je obraz Pána cirkvi, prichádzajúceho ku svojmu ľudu. Pán klope na dvere a hovorí, vyvreli ste ma von, nechali ste ma vonku a dôsledkom toho ste sami zo seba zmetení. Dokonca ani neviete, kto ste. Ale puste ma dnu, keď stojím pri dverách a klopem, a keby niekto počul môj hlas a otvoril by dvere, vojdem k nemu a budem večerať s ním. A tu vidíme nádheru. Nie materiálnu nádheru, o ktorej zvyčajne premýšľame my, ale nádheru, bohatstvo, ktoré získava muž alebo žena, ktorá vpustí Krista a jeho lásku do svojho života. Ukazujúc, že myslí na svoj vlastný ľud, ktorý zavrel dvere pred Bohom a jeho záležitosťami, Ježiš hovorí, ja všetkých, ktorých milujem, karhám a otcovsky trestcem. Rozhorli sa teda a rob pokánie. Hľa, stojím pri dverách a klopem. Keby niekto počul môj hlas a otvoril by dvere, vojdem k nemu a budem večerať s ním a on so mnou. Kde sme dnes? Kde si ty? Na ktorej strane trate si ty? Keď chceme byť ľuďmi, akými nás chce mať Boh, potom musíme byť ľuďmi, ktorí spolu s Kristom chcú zasiahnuť jeho svet. Vyzerá to tak, že za stovky rokov sa zbor z tejto časti sveta a mnohé ďalšie zbory, ktoré tu boli, dostali do bodu, kedy sa stali vlažnými. Pretože teraz tu už vlastne nejaká cirkev neexistuje. Tu je to slovo pre cirkev. Ale myslím si, že v tomto slove je aj úžasné zaslúbenie pre tých, ktorí nikdy neprijali Krista do svojho života a preto nie sú členmi Kristovej cirkvi. Ak ste k nemu nikdy osobne neprišli a nevyznali mu svoje hriechy, ak ste ešte nevpustili dnu toho, ktorý klope na dvere vášho života, aby vám odpustil hriechy a priviedol vás do svojho domu, do jeho rodiny, tak je tu aj pre vás úžasná správa. Ježiš klope na dvere. Ten, ktorý vás miluje, zomrel za vás a dokázal tak svoju lásku
Teraz klope na dvere a hovorí: ver, že som zomrel za tvoje hriechy, že som vstal z mŕtvych, aby som to potvrdil. Príjmi ten dar. Dar jeho lásky, ktorá je tu pre každého muža a pre každú ženu, ktorí budú jednoducho veriť a budú počuť toto klopanie a otvoria dvere Pánovi Ježišovi Kristovi. Pán, ktorý klope na dvere svojho vlastného ľudu, aby mal s nimi spoločenstvo, je ten Pán, ktorý najprv zaklope s ponukou na spasenie. Ak ty dnes potrebuješ obnovenie spoločenstva s ním, alebo potrebuješ zachraňujúce odpustenie a večný vzťah s Bohom, potom si určite spomeň znovu na Pánove slová do Laodicei. Hľa, stojím pri dverách a klopem. Keby niekto počul môj hlas a otvoril by dvere, vojdem k nemu a budem večerať s ním a on so mnou. Tomu, kto víťazí, dám sedieť so sebou na svojom tróne, ako som i ja zvíťazil a sedím so svojím otcom na jeho tróne. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkevným zborom. Verím, že sa vám aspoň tak, ako mne páčilo objavovať významnú históriu tejto krajiny. A dúfam, že tiež vnímate tú najdôležitejšiu vec, o ktorej sme hovorili. Teda posledné slová Ježiša Krista k jeho cirkvi, slová vo svojom význame nadčasové. A práve preto máme pripravené materiály, ktoré by sme vám radi dali. Sú pre vás zdarma. Jedna brožúrka je o Pánových odkazoch 7 cirkvám. Nadčasových princípoch, meniacich život, ktoré vám skutočne môžu pomôcť. Ďalšia brožúrka sa zaoberá islamskou vierou a zakladateľom islamu, náboženstva, ktoré zohralo takú dôležitú a strategickú úlohu na území dnešného Turecka. Obe brožúrky vám radi zašleme a tu sú údaje, ktoré k tomu potrebujete.